A ideme na to. Smoknem ti to. Smoknem ti to. Chcete hrať potom s followermi? No na čo? Poď, raši. Maj smok. Povedz, že hrám. Rinder! Ja pôjdem fajčiť za chvíľu. A na čo ma hľadajú? Čo chcú deti, veď povedz im, že streamujem, že neotravujú. Koľko? Čo koľko? Ja neviem, ťa potvajú, ty vieš, kým sa hráš, kedy? No to sú tu odtiaľto, nie? Neviem, kam si bol. No to sú odtiaľto deti. Nie sú tu, poď. Sú. David, ja z Klučín deti poznám. Ale zavri a povedz im, že nemám čas. Koľko? Čo koľko? Nemám čas im povedz. A koľko minút? Vravím, že nemám čas. Ale keď ja niekto hľadám, tak... Ale čo ja sa s tým budem s deťmi vyprávať? Spýtaj, čo chcú a to... A čo by chcel len pozdraviť? Koľko minút? Nejdem vonku, ja poviem fajčiť iba, ja sa s ním neviem Koľko bať. minút? Neviem. Hodina. Nech neotravuj im povedz. No to ako za reč? A čo chcú odo mňa deti, ty kokos, tu na? No tak sa spýtaj. Tak asi sa chcú len pozdraviť, nie? To No je tak všetko. sa ich pozdrav, no koľko si tí ľudí takto pozdravili? Zavri, ja nehaj. Hýbaj. Nejdem, ja hrám. Hýbaj. Ja hrám, chápeš? No povedz im mojim, že hráš. Tak im to povedz ty, že streamujem. Čo som ja tu na, nejaké deťom budem robiť tu na... Neviem, to sú takí veľkí už. No a čo keď sú veľkí? Sú zo Sliača asi, deti. Čo som minulé sa s nimi rozprával, ty okej. Nejdem sa povedať, povedz im, že hrám. Zavri dvere, ty kokos. Jebnuté deti ma tu otravujú, ty kokos. To je jebané. Kapeč, nemá človek ani kľud.